hanem ennek az országnak polgára, ahol nem kell a terekre járni. Nem akarok, hogy ezek a fiatalok megbánják, és tovább. Nisam ale tak lahko nevzdávame. To pán premiér ešte nepoznal učiteľov. Vtedy sme sa na prvý, druhý, 10. krát vzdali pri vyučovaní čítať. Tu dnes väčšina z nás nevedela čítať, písať, počítať. Niektorí ani nevedia. Aj my chceme lepšiu budúcnosť, ako spievala. Spoločne sa nám podarí vytvoriť. Még nem ismeri a tanárokat. Ha az első, második, 10. alkalommal nem olvas, olvasás, írás, számolás, tanítás, a kevésbé fogékony gyereknél, akkor a legtöbben nem tudnak írni, olvasni, számolni. Mi tanárok kitartóak vagyunk. Mi szebb jövőt akarunk, és együtt meg szeretnénk. Köszönöm. Pani Zuzana Peťaná za prejav, ktorá písame nové audióky, to nie je nám riešky hlasovejšie a pokračujeme ďalej. Nie, to idú vymeniť. Raz. No konečne. Tak asi si zopakujeme ten prvý prejav, dobre? Ponáhľate sa? Však práve o to ide. Stále máme nádej. Veríme, že obránime slobodný priestor a ochránime odbornú inštitúciu, ktorá nás hrdo reprezentuje vo svete a ktorá pozýva svet a národ. Veríme, že zachováme miesto, kde sa vzdelávame, kreatívne rozvíjame a inovujeme, aby sme nezastavili v minulosti, ale sebavedomo a hrdo sa hýbali vpred. Veríme, že obránime slovenskú národnú